Toto je typ vstavanej kuchyne do auta, ktorú môžete vložiť presne na mieru v závislosti od toho, aké auto máte. Mňa zaujalo, že sú tu dva plynové horáky, pekne integrované s umývadlom. Rozšírenie do bokov je výborné. Chladnička je tu vzadu. Toto umiestnenie je veľmi dobré. Elektrinu to berie z EcoFlow, powerbanky, ktorá je tu samozrejme 220, všetko v rámci technológie EcoFlow. Pozri sa, toto je všetko to, čo ťa čaká pri výbere vstávanej kuchyne Dugas. Tieto materiály, tieto farby si tam vieš navoliť. Takže tá nejaká zákazkovosť je tu brutálna. Môžeš tu mať sprchu so samostatnou vodou a tú vodu máš tak isto ako čerstvú, tak aj odpadovú. A to je veľmi dôležité, že to má odpadovú vodu. To sa mi na tom páči, že nemusíš to kdekade vylievať alebo nájsť spôsob, ako vyliať. Tá odpadová voda je výborná, ešte je to označené akože čiernou. Za mňa perfektné. Posteľ, pelesť a mňa najviac zaujala práve tá vizuálna stránka veci, ako je to vypracované, aké materiály z toho hovoria a možno tá zákazkovosť. Vidíš, že ešte aj dostaneš to s takýmito pohárikmi Dugas. Čistý štýl. Za mňa veľmi dobré a slovenské.